Takže čaute ľudia, vítam vás u novej hry European Luxury Cars, druhá časť. A ospravedlňujem sa, že pri minulej časti nebol zvuk, tam bolo počuť iba moje nové auto, ale dneska to už bude počuť, nebojte sa, ideme na to. Včera, teda v minulom videu, v prvej časti sme si hovorili nejaké debiliny, teraz budeme už konečne hrať. Vyzvediem si moje nové Porsche. Porsche, to není ono. Myslím, že toto je ono. Áno, toto je ono. Dáme select. Car selection. To som nechcel teraz. Paint shop. Takže ideme do paint shopu. Samozrejme, v prvej časti som zabudol môj obľúbený a proste koniec videa, ja vám ho teraz ukážem. Au! No, viete čo myslím. No, takže tak ideme na to. Dáme si tu asi RGB, nejaké podsvícení, také více do oranžová. Proste takú chcem aj proste auto. No vidíte, zase to je dobré. Vždycky, keď ja opravujem auto, je to najlepšie. Ideme do body shopu. Dúfam, že sa mi to podarí urobiť to auto. Keby ste počuli nejaké zvuky v pozadí, tak u nás je návšteva. Hej, takže tak, keby niečo. A ináč, ako sa dneska máte, napíšte mi do komentárov, ako sa máte, dajte like, dajte odber, lebo akože včera som začal YouTube samozrejme a nemám ani jeden odber. Jak inak proste, tak aj to minule to tak bolo. Teraz nebudem proste prosiť celú moju rodinu, nech vydám odber, ja na to serem. Nech mi dajú odber sami, či chcú, či nechcú. A mne či mi dáte odber 1, 2 alebo 3, lebo ja vlastne natáčam, pretože sa mi chce. Je to fakt dobré. Keby som mohol dať kolesa, dobre. Volant už mám. Hej, vždycky sa mi miluje... Čo? Ok, to nevadí. Vždycky milujem tie také autá, ktoré proste... Dopredu si nemôžem dať... Dobre, to nevadí. Ok. Brzdy si môžem robiť. Škoda, že sa tu nedá dať vlastná farba na brzdové destičky. To bolo fakt fajn. Posledná úprava. Boom koliesko. Tak, back on the room. A krásne. Máme tu nové Porsche. Idem do mojho domu. Chcem to dať do koša. Čakaj. No rýchlo, daj to tam. OK, môžeme pokračovať. Idem do mojho domčeku. Single player. Ja tu mám samý bordel. Single player. Tak ideme. Samozrejme reklamy. Neviem, prečo sú tu reklamy a proste oni mi nejdu strihnúť. No spoluprášen. Takže tak. Keby som vedel dať preč reklamy, akože strihom. Hej, lebo ja nestriham videa. Herné videa nestriham. Ja striham iba normálne videa. Lenže keď strihám herné videá, tak vlastne ja neviem strihať herné videá, iba normálne videá strihať. Ale absolútne neviem prečo. Samozrejme zase ja nepočujem vy áno. OK. Minule sme si v tomto
naštěstí jsme si neukázali len jedno. A idem akurát sem, ukážem vám to. Tak to tu pôjdeme. Keby ste ma zle počuli, tak nevadí, natočím to ešte raz. Čiže ja sa potom pozriem na to video vlastne. Keďže ho nebudem strihať, tak... Dobre. Som tu, takže dávam preč mapku. Holy shit. Kým som sem dojel, tak som to auto ešte nestriskal. Dobre. OK. Milujete túto hru? Okamžite, dúfam, že ste si ho aspoň niekto stiahli. Sice moje to som natočil, tak má 0 zhliadnutí, ale to vôbec nevadí. Ono bude mať nejaké zhliadnutia. Sorry ti, však si tam už daj. Čak! Čo to mám za auto? Sú ešte 10 minút ďalších. Budem hrať s autom, aby som ho tam proste dal. Dobre. Dobre, dole, chod dole. Chod dole. Chod dole. OK. Neviem, či som naštartoval auto teraz. Teraz mám naštartované auto. Myslím, že sa to v mobile dá nejako urobiť. Nedá. Tak nevadí, tak idem domov a musím vám povedať len jedno, že stále sú tu reklamy, ja ich neviem dať preč. Takže proste tak nejak, hej. Nechcem zdržovať toto video ani tak nejak a tak nejak a ideme sa pozrieť vlastne, že čo v tomto aute všetko je. Ideme prvé do motorku. Tu není motor? Kde je motor? Toto je bez motoru, toto auto. Musím teda hore ten takto. Zapínam svetla. Jedny dvere. Tiež von. V dealershipe. Let's go. Ideme sa pozrieť na interiér. Tam je to koliesko. Dúfam, že ho vidíte. Vlastne toto auto má aha, tuto všetko máte vypísané. Top speed 272 km. To asi neviem, či je práve, ale asi ne. Tu máte, koľko to žere. Je náhodou takéto Porsche automat? OK, neviem vôbec nič o tomto aute, ja sa nezaujímam, no vlastne zaujímam o auta, ale akože ja o nich skoro nič neviem, ja ani neviem, či toto je koľko válec, možno by som tomu typol tak 12, 11 válec, 12, alebo 10 válec. Neviem, či ste trafil nejakí profíci, ktorí sa vyznáte, dajte do komentárov, podľa mňa je to teda, no dáme 12 válec. Podľa mňa je to 12 válec, je to automat, žere to 3,4 litra, maximálka je 200, hej, zrýchlenie 0 na 100, 1,5 sekundy, to je o stotinu viac, než tuto, čo sa tu píše, a tak proste. Tak čaute a majte sa pekne.